som osprchovaný. Je asi 9:30. Nedeľa. Ale do toho, do tej komunity dneska nejdem, lebo vlaky nefungujú a je to dlho autobusom. A mi nechce. Musím niečo aj nevymyslieť. Idem sa najesť do japonskej reštiky. Sa teším. Som hladný. A asi zase tí rezne kuracie. Čo to bolo naposledy? Prisahávač po rezeň. To je dobrota. Vynikajúce to bolo. Vynikajúce. Proste to kuracie mäso v tom trojobale, to je úplne nejak rezeň. A ryža do toho, vynikajúce to bolo. Ešte stále nie prišla pošta. Chutí mi strašne káva teraz po obede, tak stal som si dať doma kávu, ale idem skúsiť do normálnej kaviárne si dať kávu. Tuto pri stanici je tiež 2 minúty, tak... Tak idem, no, skúsiť. Café latte si dám za 4,80 dolára teda. A hneď som dostal aj vodu. Sa mi to strašne ľúbi, že vodu dávajú hneď. No a to latte na eurá stojí 80 eur. Čo je fajn cena. A tak celkom slušná kaviareň vyzerá byť pekná. Trošku menšie latte, než si pamätám, ale dobre, môže byť. Dobre padla tá kavička, len taká. Normálna veľkosť, skladený pohárik, kaviareň. Tých kaviarník tu je strašne veľa, na každom kroku skoro. To je dobré. Európsky štandard, to sa mi ľúbi. Keď takéto kaviarne úplne, aj takými normálnymi veľkostnými káv, nemohli moc z Ameriky, čo sa pamätám. Skôr len Starbucks a takéto sračky. Litrové kávy a papierové poháriky. Toto vyzerá dosť dobré. Normálne ma to láka to skúsiť kúpiť. Yukimi. Hľadal som nejaké sitko na halúšky, ale miesto toho som zobral teda ingrediencie na perník. Blízko to buho už. Urobím. A musím ísť pozrieť inde sitko na halúšky. To nie je úplne zlá cena. 600 dolárov za 60-ku. Štvorkačkovú. Značku síce nepoznám, ale to je nejakých 320 eur. To nie je úplne zlé. Bol som teraz v Aldi pozrieť, lebo idem robiť perník. Potrebujem nejaké ešte ingrediencie, mlieko, vajco a tak, ale nemám plech. Nie je tam plech, je tam len truba, ale nie je plech, tak idem kúpiť plech do Woolworths. Ale čo som chcel povedať, keď tam je ten televízor, voľako úplne začnem rozmýšľať teraz, keď viem, že budem robiť 5 dní v týždni, pôjdem aj viacej peňazí, tak normálne môj mozog sa prepolá a chce míňať. To nie je dobré. Ale keby som si aj chcel rozšíriť notebookom, napríklad ten televízor, tak je to síce pekný nápad, ale asi by som chcel skôr projektor. Je to proste malé, buď kocka, alebo nejaký valček. A keď sa budem sťahovať, alebo vlade pôjdem, tak je ľahšie zobrať valček ako celý televízor. Takže síce nie je to taká kvalita ako televízor, ale je to praktickejšie. Presne nad tým rozmýšľať, že ti drbe, čo... Jasne, toto je tá ľudská mentalita. Jak má človek viac, tak chce viac a viac to. Ale ako láka ma to. Perník nakoniec robím dneska. Skúsim aspoň tú trubu, ako peče. Pripravené. Truba už je, hádam aj. Je. Yeah. 200 stupňov hádam nie je veľa. Vybavené. Dobre sa urobil. Medzi tým som si aj začal robiť bralčovinu trošku na taký zvláštny spôsob. Neviem ani aký. 10 hodín. Ide sa spať. Letať do roboty. Upršaný pondelok, presne takto vždycky pondelok si predstavujem, hnusný deň. A do roboty. Na sekundu, presne. Medzi tým inak, už je pondelok, som sa rozhodol teda do tej novej roboty to pôjdem skúsiť. Má to viacej výhod, tak povedal teraz šéfovi, že končím a skúsim mať s ním dobrý vzťah. Keby náhodou mi to neta nevinite, nech mám túto zadné vrátka vždycky pre istotu. Tak, som zvedavý, jak to dopadne. Bohužiaľ, ale ponúka viac peňazí. A do roboty chodím kvôli peniazom. Nie kvôli dobrej vôli. No takže, už som to oznámil robote, že asi odídem. Asi, no proste, že odchádzam, že dokedy tam chce, aby som robil, lebo neodídem zo dňa na deň, trošku rešpekt nech mám. A dohodujeme sa v podstate, že do konca týždňa tohto budem robiť.
No ale teraz mi volal a ponúkol mi, že mi dá ešte o 2 doláre viacej, než mi ponúka henten, takže 42 na hodinu. Ja teraz rozmýšľam silno, že čo sa mi oplatí. No. Hentam tá robota je blízko, je to 6 km. Doma som na bicykli za 15-20 minút, alebo autobusom za 20 minút. Teoreticky je tam potenciál možno aj nejakého, keď sa rozšíri, že by som mohol ísť kresliť, teda vykresliť, ak som možno aj hovoril. Bude to potrebovať, takže neviem sa, musím porozmýšľať, ale toto je také, že veľakrát cestujem strašne dlho domov. Niekedy je hodinu, hodinu 15, uľákom, keď sme na túto, napríklad, ak ideme teraz v Lade robiť. Napríklad teraz sme celkom ďaleko od Sydney a poviem stať tu domov uľákom, cca hodinu. No neviem, no, ale zase tu je túto, mám aj lunch break, mám v podstate v cene, takže mám tu full 8 hodín, aj keď tu robím od 7 do 3. Hen tam mám lunch break nerátaný, takže ak robím od 7 do 3, tak mám 7,5 hodiny. Takže aj to tých 5 dní celkom zahrá rolu, plus 2 doláre mi dáva teraz viacej túto, no to ryti neviem, ako teraz už ani tak nejde o peniaze, ale o to, kde sa možno cítim lepšie a kde budem viac spokojný, no. Ako, robím kvôli peniazom, to je jasné, ale zase robím aj tak, aby som bol spokojný, tak neviem. Dám si ešte pár hodín na rozmýšľanie a po obede sa definitívne rozhodnem, ale som naklonený asi teraz skúsiť tú novú robotu. Pretože keď túto mi ponúkol ešte viac peňazí, očividne ma chce, očividne som spokojný, takže aj keby som nebol ja spokojný v tej novej robote, tak túto keď mu zavolám naspäť, tak možno by ma zobral naspäť. Takže tu je tu také východisko, že je zadné vrátka. Takže najskôr to asi skúsim v tej novej robote. A čo však, zmena je život, nemôžem tu robiť celý čas. Viac menej tam budem skôr len v hale zavretý, nebudem na slnku, takže aj tam je výhoda. Je to blízko, budem v hale, no neviem, asi skúsim tú novú robotu, no. Ale definitívne sa rozhodne po obede. To sú problémy toto, čo? Bežné životné problémy, rozhodnúť sa, čo je lepšie pre mňa. No nič. Ale zase na druhú stranu toto nie je nejaká ťažká robota, viac menej to je taká úplná pohodička, relax. Nie, proste. Keby chcem, tak ma sa asi najskôr zoberie s veľkou pravdepodobnosťou, takže skúsim to inde. Neskúsim, neviem. Idem do toho. Na 98%. Nahadzujeme teraz tento plot, čo som zváral minulý týždeň. To je. Moje ruškom jednoducho urobené, ako aj na Slovensku. Vybavené. Za pol hodinu bolo postavené. Aj to je veľa. Pre príklad, dneska sme už skončili a je pol jednej, takže aj toto má svoje výhody. Táto robota občas, ale sa radi na to, sem sa môžem vrátiť kedykoľvek snať do tejto roboty. Snať teda, snať sa neurazí ten boss. No, hada nie. To normálna vec úplne. 12.42 ja idem na vlak. Ako táto robota má túto výhodu, no ale nemôžem na tým už rozmýšľať. Proste som sa rozhodol a neviem, či to bude dobré alebo zlé. Uvidím časom. Každopádne roboty tu je habakuk. To ti musí teda drbať, nie? Gatorade za 2 doláre. To som ešte nevidel snad nikde také lacné. Ako je to akcia, ale 2 doláre? Tie vianočné ozdoby sú zaujímavé, keď vonku je teplo, aké je. Som doma, osprchovaný už aj, chcel som začať robiť do školy assignment, ale hovorila, čo sa stalo s routerom a rýchlosť internetu je není. Je taká pomalá ako v roku 98. Nejde mi ani našťať stránku. Ale je to podozrivé, lebo je tá rýchlosť je úplne staticky pomalá na tej istej hodnote. Preto mi to ako keby to bolo spomalené. Čo mi ale nedáva zmysel, lebo tam je jeden router, na ten používam a ten robí Galibu teraz. A druhý router je na druhej strane domu. A ten, keď sa pripojím na Wi-Fi, tak ten ide bez problémov ten internet. Akurát, že to je ďaleko, nedočiahne mi to do izby. Tak mi to podozrivé, tak idem sa pozrieť na nastavenie routera a uvidím, čo sa tam deje, ale neľúbi sa mi to. Z ničoho nič, že by sa to stalo. A hen to ide normálne a toto nie. No nič, uvidím, čo tam bude. Idem na chvíľu ešte do jednej japonskej reštaurácie. Hej, hra japonská. To čo mám, jakú mačku? Čo je to biele? Oh. Tam som bol.
To je veľká asi japonská štvrť. Tam je Japone. Hej, podľa tých znakov to je japonská štvrť. Dobre vedieť, aspoň, že Maskot nie je japonská štvrť. Maskot. To je mesto. Teda, suburb. Maskot. O hentom hovorím, jadočné strončeky v lete.